Ahojte. Dostala som od vás za úlohu naučiť sa za 30 minút brušné tance. Či som to zvládla, posúďte sami, veď koniec koncov ja ich musím naučiť aj vás. Tak poďme na to. Krížíme, ľavá nožka dozadu, dopredu a dozadu. Shimmy hes zostáva, hrudník zostáva a shimmy twist zostáva, hrudník zostáva a hadie ručky zostávajú 5, 6, 7, 8 pozičky. A hadie ručky a raz, dva, bočné steny ladím, bočné steny vedľa seba. Pozička. 3, 4, 5. A znovu. A presunoš. Super. Krok, špička. Špička, krok, špička, babička. Doľava. 3, 4, 5, 6. Krížime. Ľavá nožka. 3, 4, 5, 6. Shimmy hes. Teraz malinko môžeme pozíciu chodiť a skúsime vypriať priateľí. Hadie ruky, 3, 4, 5, 6, 7, 8, pozička, 3, 4, 5, 6, 7, 8.